V našej mysli sa odohrávajú neustále nejaké debatky, ktorými si svoj život tvoríme, ktorými kreujeme v skutočnosti našu budúcnosť. Tieto debatky sú častokrát z minulosti a my si neotvoríme tú budúcnosť. Častokrát, keď si to človek uvedomí, je to veľmi absurdné. Väčšina ľudí to nevidí. Ide na automatiku, na svoje podvedomie. A ako to môžeš začať vidieť? Ako sa môžeš ocitnúť tu a teraz? Ako pochopiť, že to sú moje vzorce, ktoré som prevzal z rodu? A ako tie vzorce meniť? Meditáciu. Vytvorila som pre teba veľmi krátku 5-minútovú meditáciu, koherenciu srdce a mysle. Nájdeš ju na matahata.sk v sekcii zadarmo. Tak klikni, stiahni, medituj, premeň svoje podvedomé vzorce na vedomie a meň si svoju realitu do vedomia.